No ja si myslím, že určite sa nebude mýliť, keď poviem, že bude veľmi nervózny, pretože je prvý, je v sezóne, kde aj posledné dva naše ligové zápasy jednoznačne ukázali, že my sme ešte nie zďaleka pripravení. Trápime sa hlavne v tej útočnej fáze a aj to, že sme hrali tie akcie dokonca, je súčasť prípravy, preto ešte stále nemôžeme povedať, že sme pripravení na Salamanku. Ale nie je pripravená ani Salamanka. Ona sa takisto trápi sa v španielskej lige, pretože tiež im prichádzajú hráčky postupne. Oni už budú síce kompletní, nám bude chýbať Shenis Johnson, ale to je družstvo, s ktorým sa dá minimálne na domácej palubovke hrať. Trošku je nepríjemné to, že my sme pod takým nejakým vodzovkách tlakom, že hráme doma, čaká sa od nás víťazstvo, aj keď ja ešte raz pripomínam, že my skôr pozeráme na superov, ako je Skio, Villeneuve d'Ascq a Chopron, s ktorými sa pobijeme o to 5. 6. miesto. Ja Salamanku radím za trojicu favoritov, ale nič to nemení na tom, že by sme chceli také cenné víťazstvo získať, že v stredu za ním pôjdeme. Ten 6. hráč v tomto ponímaní je naša malá hala, kde nám diváci budú veriť, dýchať na chrbát a potlačia nás k tomu víťazstvu. Bude práve podpora zo strany fanúšikov tým kľúčovým faktorom, pretože skutočne zatiaľ to naozaj tak vyzerá, že nastúpia proti sebe družstva, ktoré by mohli zohrať veľmi vyrovnanú a tesnú partiu. Tak ja verím, že aj v minulej sezóne, keď sme ju síce začali v Stilerene, ale vrátili sme sa tu, tak dokázali sme tu poraziť Galatasaray a skoro poraziť neskoršieho víťaza Euroligy, takže my tu budeme hrísť a verím, že sa to potvrdí aj v stredu. Ešte by som sa vrátil k tomu, čo odznelo, že vlastne Salamanka už kompletná bude, my nie. Skúsme to rozmeniť na drobné. Fanúšikovia, ktorí úplne dôkladne sledujú basketbalové dianie, to veľmi dobre vedia, čo to znamená, ale tým ostatným to vysvetlíme. Tak Salamanka po tom, kedy pred myslím, že 4 rokmi získala svoj euroligový titul, šla dole s rozpočtom peniazmi a v posledných rokoch sa nedostala ani do záverečného turnaja, ale späť sa vracajú hráčky ako Silvia Dominguez, ktorá tam získala titul a odtedy strávila niekoľko rokov v jekaterinburskom drese. Vrátila sa tam Astu Endur po roku, kedy pôsobila vlastne vo Fenerbahče. Majú španielské reprezentantky, ktoré vlastne už dlhé roky, či už Martu Fernández alebo Ortiz, a k ním vlastne sú Jamajčanka pod košom Vanessa Guidén, ktorá pôsobila v ženskej NBA, a Jackie Jamelos ako amerického strelca, ktorá takisto pôsobila v ženskej NBA. A netreba zabúdať vlastne na rumunskú krdielničku Gabrielu Marginean, ktorá podľa mňa bude s Annou Lela, s Chorvátkou, ich najväčšou ofenzívnou zbraňou.